Ho odovzdal vám? Áno. Ale strieborná brada nemá prečo volať o pomoc. Tomu nič nehrozí. Je priateľom Pojučov. Je slobodný a môže ísť, kam sa mu zachce. Pojučovia mu pomohli. Pre 4 rokmi, to si povedal správne. Sme ho našli zomierajúceho v horách. V poslednej chvíli. Priniesli sme ho k nám. Tamto hadia hlava ho vyliečil. A od tých čias je s nami. To je moja dcéra. Dal som mu ju za ženu. Sme hrdí na to, že je našim priateľom. Už sa blíži. Som rád, že vás môžem pozdraviť, kapitán Grant. Život prináša aj nepredvídateľné situácie. Echinacea, bylinné kvapky doktora Tajsa posilujú obranné sily tela a predchádzajú tak infekčným chorobám, najmä chrípke a prechladnutiu. Dostanete ich aj vo forme pastiliek vo vašej lekárni. Štvrtá záverečná časť talianskeho filmu o svetoznámom moreplavcovi zachytáva Krištofa Kolumba počas jeho 3. a poslednej veľkej výpravy. Šťastie mu však nežičí a tak sa Kolumbus, unavený neustálými zápasmi a intrigami, rozhodne po návrate domov odísť do ústrania. Vieš, prečo mi pripisujú toľko avantúr? Pretože neznášajú, že som na teba hrdý. Vážne. Televízna inscenácia Hodina bez televízie režiséra Stanislava Párnického nám predstaví Zdenu Studenkovú a Jozefa Vajdu v úlohách manželov Patrície a Eduarda. Ich manželstvo sa po 18 rokoch vzájomného spolužitia dostáva do hlbokej krízy a vo vyčerpávajúcej hádke konfrontujú navzájom svoje životné postoje. Môj milý Nekret, ja viem, na čom som. Na čom? Potrebuješ ma len na to, aby si zakryl svoj neúspech.
Koprodukčný film slovenskej a rakúskej televízie, nakrútený podľa predlohy Ladislava Mňačka, odkrýva zákulisie obchodu so zbraňami. Do hlavných úloh obsadil režisér Peter Pacak, Michaela Yorka a Iris Berbenovú. Hejha! Kospekto! Kor pod výpadkou! Netušil som, že ovládate ich reč. Sacramento! Svoje zážitky z cesty po Európe a z plavby Stredomorím spracoval americký spisovateľ Mark Twain v novele Neviniatka v cudzine. Podľa nej bol nakrútený aj americký film, ktorý vykresľuje spisovateľové začiatky. Vnímame v ňom už budúceho velikána svetovej literatúry. Pokud jste se, vážení diváci, minulou neděli dobře pobavili spolu s Jaroslavem Marvanem jakožto revizorem pražských elektrických drah, přijměte naše pozvání na volné pokračování jeho prázdninových dobrodružství, které v roce 1955 pod názvem Anděl na horách natočil režisér Bořivoj Zeman.